Vitajte. Dnes sa spolu pozrieme na niečo fascinujúce. Vydáme sa na takú rýchlu cestu naprieč južnou Európou. A verte mi, je to región zaliatý slnkom, plný histórie a je to miesto, ktoré, doslova formovalo svet, ako ho poznáme. Keď sa povie Južná Európa, asi každému hneď napadne slnko, more, možno nejaké tie antické ruiny. A hej, to je pravda. Ale je za tým aj niečo viac, čo vlastne naozaj spája tieto národy. Lebo hovoríme tu o 3 obrovských poloostrovoch. Poďme sa na to spolu pozrieť a odhaliť, čo majú spoločné. Tak, a naša cesta sa začína. A kde inde ako úplne na západe Európy. Sme na Pyrenejskom polostrove, mieste, ktoré bolo v podstate odrazovým mostíkom pre objavenie celého sveta. A prvou zastávkou je samozrejme Španielsko. Je to naozaj rozsiahla krajina, žije tu takmer 50 miliónov ľudí. A taká malá zaujímavosť, jeho hlavné mesto, Madrid, sa ním stalo až pomerne neskoro, v roku 1561. A viete prečo? Lebo malo perfektnú strategickú polohu presne uprostred krajiny. A keď sa pozrieme na španielsku vlajku, to je vlastne taká malá historická mapa. Tie farby, červená a žltá, tie pochádzajú ešte z čias najstarších kráľovstiev. A ten erb v strede? To je naozaj zaujímavé. Zobrazuje Herkulove stĺpy, čo je v podstate symbol prechodu medzi Európou a Afrikou. Taká brána do neznáma. Dobre, zo Španielska sa posunieme kúsok na západ, k jeho susedovi Portugalsku. Áno, je o dosť menšie, či už rozlohou alebo počtom obyvateľov, ale jeho historický odkaz, ten je teda obrovský. A podobne ako tá španielska, aj portugalská vlajka má svoj príbeh. Zelená symbolizuje nádej, červená zasa krv tých, ktorí bránili národ. Ale to najdôležitejšie je ten symbol uprostred. Je to armilárna sféra. A to je v podstate starodávny navigačný prístroj. Taká večná pripomienka zlatej éry portugalských objaviteľov. A keď sme pri Portugalsku, v Lisabone sa skrýva jeden neuveriteľný poklad. Je to doslova kúsok živej histórie. Predstavte si, že práve tu nájdete najstaršie fungujúce knihkupectvo na svete. Funguje nepretržite od roku 1732. Prežilo zemetrasenia, revolúcie, proste všetko. Dobre, ale ešte predtým, ako opustíme Pyreneje, musíme sa na chvíľočku zastaviť v Andore. Tento miništátik, schovaný v horách, má totiž jeden svetový unikát. Spoločne mu vládnu francúzsky prezident a španielský biskup. A nie je to vtip. Je to pozostatok stredovekých dohôd. Tak, Pyrenejský polostrov nechávame za sebou a presúvame sa na východ, priamo do srdca Stredomoria. Našou ďalšou zastávkou je ten známy polostrov v tvare čižmy. Áno, miesto, ktoré bolo kedysi centrom tej najmocnejšej ríše staroveku. Sme v Taliansku, v domove viac ako 60 miliónov ľudí. A Taliansko, to je krajina plná fascinujúcich protikladov. Na jednej strane máte ten pulzujúci priemyselný sever a na druhej ten pokojný slnečný juh, kde na vás história dýcha z každého kúta. Ale Taliansko to zďaleka nie je len o histórii. Stačí sa pozrieť na tieto čísla. Viac ako 50 miliónov hektolitrov vína. To robí z Talianska absolútneho svetového lídra. Je to tradícia, ktorá je proste hlboko, ale naozaj hlboko zakorenená v ich kultúre a aj v ekonomike. No a keď sme už pri tom kultúrnom vplyve, tak cestoviny. O tom sa ani nemusíme baviť. Pozrite sa na to. Pre neuveriteľných 81% Talianov sú cestoviny úplne bežnou súčasťou jedálnička. To je jasný dôkaz, že to nie je len nejaké jedlo. Je to súčasť národnej identity. A priamo uprostred Talianska sa nachádza niečo naozaj zvláštne. Hneď 2 z najmenších štátov na svete. Na jednej strane Vatikán, jasné, duchovné centrum katolíckej cirkvi. A na druhej San Marino. To je zase najstaršia existujúca republika na svete. Predstavte si, udržiava si svoju nezávislosť už celé stáročia. A naša cesta pomaly vrcholí. Blížime sa do regiónu, ktorý môžeme bez preháňania nazvať kolískou celej západnej civilizácie. Áno, prichádzame na Balkánsky polostrov, miesto, kde sa zrodila filozofia, demokracia, divadlo, vlastne všetko, na čom stojí naša kultúra. Vstupujeme teda do Grécka. A identitu tohto národa formujú 2 veci. Samozrejme, je toto nesmrteľné antické dedičstvo. O tom niet pochýb. Ale potom sú tu tie tisíce ostrovov, ktoré sú roztrúsené ako drahokamy v Egejskom a Ionskom mori.
To je neoddeliteľná súčasť Grécka. A opäť, poďme sa pozrieť na vlajku. Aj tá grécka je plná naozaj silnej symboliky. Tých 9 pruhov, tie predstavujú 9 slabík národného motta sloboda alebo smrť. A tá ikonická modrá a biela, to je predsa jasné. More, obloha a čistota boja za slobodu. Cestu po tých veľkých polostrovov zakončíme na jednom špeciálnom mieste. Na Malte. Tento malý ostrovný štát bol vďaka svojej strategickej polohe celé stáročia takou križovatkou civilizácií. A to samozrejme zanechalo nezmazateľné stopy v jeho kultúre aj architektúre, je to tam cítiť na každom kroku. Takže prešli sme 3 veľké poloostrovy. Videli sme naozaj rôznorodé krajiny. Ale teraz sa vrácme k tej pôvodnej otázke. Čo je tá neviditeľná nič, ktorá ich všetky spája? Poďme to teraz celé zhrnúť a nájsť tú ich spoločnú identitu. A asi jedným z najsilnejších spojí je životný štýl. A jeho srdcom je, samozrejme, tá svetoznáma stredomorská strava. Princípy sú vlastne úplne jednoduché. Každý deň nejaká fyzická aktivita. K tomu veľa, ale naozaj veľa ovocia, zeleniny, olivového oleja. A mäso? Toho len veľmi striedmo. Takže je jasné, že tieto krajiny spája oveľa viac než len to slnečné pobrežie. Je to taká kombinácia viacerých vecí. Majú spoločné subtropické podnebie, sú to všetko dosť hornaté krajiny, ich ekonomiky sú do veľkej miery závislé od turizmu. No a potom sú tu tie hlboké historické korene, ktoré siahajú až do antiky. A samozrejme, tá strava plná olív, hrozna a citrusov. Južná Európa. Je to región, ktorý dal svetu základy civilizácie. To je fakt. Dnes ale čelí úplne novým výzvam. Sú tu ekonomické tlaky, klimatické zmeny. Proste je toho dosť. A tak tu zostáva taká veľká otázka na zamyslenie. Ako sa táto starobilá kolíska sveta dokáže prispôsobiť budúcnosti, ktorá prichádza?